Príbeh JRM Slovakia sa začal písať koncom minulého storočia. Dnes sa prepracovali na jedného z najlepších dodávateľov informačného systému QI na Slovensku. Aj vďaka nim vyrástli stovky firiem. Vyrástli z firiem, ktoré mali 5-6 zamestnancov do súčasnej doby na 70-80 zamestnancov, alebo v podstate stále napredujú a pridávajú nové produkty, portfóliu. Každý rokom oni rastú. Firma JRM Slovakia sa od začiatku fungovania snaží o ľudský a osobitý prístup. Dôkazom sú zamestnanci, ktorí sú v nej viac než 10 rokov. Každá spoločnosť, ktorej dodávajú informačný systém, má prideleného svojho konzultanta, ktorý pozná každý detail, problémy či úskalia. Viem pochopiť toho človeka, čo možno by potreboval, viem, čo ten systém umožňuje a tým, že spolupracujeme s našim interným programátorom, tak vieme navrhnúť nejakú tú úpravu tak, aby to tomu človeku čo najviac vyhovovalo. Pochopíme daný problém, nájdeme nejaké riešenie, navrhneme to riešenie, pripravíme to riešenie, naprogramujeme, odovzdáme a v podstate firma začína viacej hladšie fungovať v rámci toho behu ich každodenných starostí. Najväčšia výhoda informačného systému QI je široká modulácia. Poradí si s riadením firmy, výrobou, službami, ekonomikou aj obchodom. Je to super z titulu, že nepotrebujem poznať od základu ten systém alebo vymýšľať ho a vyrábať niečo nové, ale prakticky viem upraviť, aj niekedy aj drobnými zásahmi, ten systém tak, aby bol privetivejší a aby vykonával to, čo potrebujem. Systém QI je špičkou v rámci chybovosti. Žiadne dlhé výpadky či modré obrazovky vám nehrozia. Systém nám povie, čo sa mu nepáči alebo čo je zle a veľmi, veľmi rýchlo dokážeme zareagovať na nejakú takúto krízovú situáciu, nech poviem, tak opravíme a systém funguje ďalej. Ak vás príbeh firmy JRM Slovakia zaujal a informačný systém QI je to, čo vašej spoločnosti chýba, nebojte sa zatelefonovať na číslo 0905 420 120, kontaktovať firmu prostredníctvom webovej stránky JRM.sk alebo sa zastavte priamo v pobočke na Františkánskej 22 v Trnave.